Czekaj, uszkodzi. Co znaczy nastrojony? Teraz mi dała Maria. A ja sam dała ciebie mogła, byś się za mnie robiła, to ja nie ma. Bo nie zadymano. Bo ja po prostu się ogień pomogę. Tasia!
Nedostali na budúci rok 140 korún. Ako vyrovnávací príspevok, tak znovu pripravili túto cenu na Vianoce. No, teraz na to bude. Zelená 37. Zelená 37. Jak sa páči, páni. Tak tam kríže potom centrum. Nie len práci prostriedok, ale aj táto klobása vonia. Pozrite, ako stojí, či koľko stojí. Ďalšie číslo pre klobásu. Zelená 74. Zelená 74, to vám viem, videla. To kapustnica, áno? To si kapustnica, ja niekto tu no. Ako vianočný darček, kto si ešte nekúpil, tak môže vyzať, je to veľmi pekné. Nie, nehajte sa prekvapiť. Zelená maneska šťastie 14. Zelená 14. Otvoriť! Otvoriť. Ďalšia cena pre manželku, veľmi atraktívna cena. Červená, ružová 65. Rúžová 65. Ideme to. Naša Ivet. Viete, čo to sa môže vážne skrývať. Losujeme. Ružová 46. Rúžová 46. Ďalšie prekvapenie v tomto balíčku. Kto bude? Ružová 33. Rúžová 33. Na nový rok, aby si každý nastavil presný čas, tak švajčiarske hodinky kto dostane. Veľmi výhodné.
Rúžová 24. Rúžová 24. No nepohody, dnešnej ekonomickej situácii vám pomôže dáždik, čo firme máme. Kto dostane krásny dobrý dáždik? Andrea, rúžová dvojka. Rúžová dvojka. Neme. Takže si budete musieť uťahovať opasok. Neviem za koľko centimetrov. Komu bude najlepšie, ale dúfam, že bude sedieť. Rúžová, či zelená 66. Zelená 66. Mama. Dneska je veľmi moderný automobil Škoda Favorit. Aj s kľúčikom. A vieme ďalšiu cenu. Môžete si aj potom zajazdiť na ňu. Zelená 30. Zelená 30. Zelená 30. A posledná cena, jedinečná, to je to živé, čo sme vám tu reklamovali. Dajte sa prekvapiť. No, už je to skoro bez života, ale... Uňakovi trošku mu dajte, jeden koláč mu dajte, no. Pilu na Peťa. Ticho. Toto bude prepáča. Amerika, nešťastníka. Zelená 100.
Máš tam vytočenie stákové? Kamera na
Ja sa mám pozerať teraz. Tam bude čas teraz. Do školy chodí, však sama sebe škodí. Pred ruštinou beží von, make-up zotrie tampónom. Z hodruše chlapca ľúbi, do noci s ním vonku blúdi. Zuzka Gašparovičová. V škole dlho vysedáva, ulievanie neuznáva. Všetko vždy vie, to je známe, záchranu v nej nachádzame. Pred vodickým rýchlo zbledne, po jazde jej býva biedne. Martina Golhová. Jablko vždy vyhryzuje, na lásku si nesťažuje. Vo vinárni je častý host, práce je tam pre ňu dosť. Do života sa už chystá, blízka svadba skoro istá. Aďa Gromová. Peniaze vždy od nás ťahá, Stužková je predsa drahá. Hodnotí vraj chlapcov rada, pravého však ešte stále hľadá. Naša Aďa vrabec zvaná, každému na 18 kvety zháňa zavčas rána. Zita Hajduková. Najvyššia je z našej triedy a pri peci rada sedí. Tam sa vzadu rada skrýva, veď na právnej je do smiechu býva. Po hodine ticho vstáva, rada v škole s Bohom dáva. Monča Hlinková. Monika naša to je hlava, dobré rady nám vždy dáva. Stále niečo štrikuje, na preteky trénuje a za strojom doma je. Medicína je jej veda, držíme jej palce teda. Mirka Jakubíková. Mirka tá sa rada učí a vždy z toho v hlave hučí. Najtichšia je z našej triedy a v lavici kľudne sedí. Nikto z nás ju veľmi neprosí a predsa nám vždy úbory z telesnej nosí. Maja Jurenková. Majitej sa dobre vodí, tak klebetiť rada chodí. Po izbách sa stále tára, dobré rady nám vždy dáva. Vždy sa teší na piatok, je to pre ňu veľký sviatok. Jana Kamodiová. Jana Kamodiová. Skoro nič ju nerozháže, každému to hneď dokáže. Knižky číta pod lavicou, profák to vždy zistí medzi rečou. V autoškole má úsmev na tvári, veď jej sa vždy jazda vydarí. Alica Klátichová. Alica je príjma klasa, zo školy vždy ponáhľa sa. Veľa reční, veľa tára, úsa sa jej nezatvára. Monika Košíková. Naša Monča tichá je, rada sa však zasmeje. Rozlety vždy kupuje, horoskopy študuje. Na hodinách iba tilontuje, veď už na večer si plány kuje. Radka Kuracinová. Keď naša rada do lavice sadá, hneď omietka v triede padá. Profesorský zbor si hlavu láme, ako vylúštiť jej písmo známe. Keď počuješ v triede krik, to je Radka nezbedná. Beata Lacková. Pred háka sa vždy laká, prekvapenie z odpisujú čaká. Na hodinách ticho je, po zvonení však ožije. Z okna často vykývuje, okolie intráku pravidelne kontroluje. Maja Majdanová. Tanec hudbu miluje,
históriu obľúbuje. Čistá príroda ju láka, ona je už proste taká. Keď na intráku prebýva, na nepoznanie ožíva. Lena Manicová. Lena tá je stále tichá, pred ekonomikou väčšine vzdychá. Keď ju vyzvú k tabuli, hneď očami zagúri. Keď začne zvoniť zvon, hneď sa rúti z triedy von. Zuzka Miháliková. Pyšne sedí za stolom, zrkadielko skrýva v ňom. A hrebeň má v taške stále, páčiť sa chce neustále. A my dobre vieme, prečo je taká, veď každý deň chlapca v autobuse čaká. Andrea Miškolciová. S tým sa ona rada chváli, že basketbal ju veľmi baví. Futbal to je tiež jej hra, ľutuje, že predpoklady naň nemá. Veľkou láskou sú jej deti, prihláška na školu letí. Saša Molnáriová. Keď raz naša Aja strelí, pol triedy už zuby celí. Bláznivé to dievča je, rada sa vždy zasmeje. Starostí má plnú hlavu, koho pozvať na stužkovú. Martina Bračková. Maťa v škole tichá je, doma to však iné je. S Janíčkom za ruky chodí, dobre sa im spolu vodí. Žiadna vada, žiadny klam, pevný zväzok prajem vám. Iva Obrchalová. V poslednej lavici právnu sa šprtá, do čerta babi zasa som dutá. Naša Iva to je hlava, všetko pletie, to sa stáva. Tancovať a spievať ľúbi, za chlapcami stále blúdi. Olga Pavlíková. Autobus sa vlečie nudne, Olga si v ňom sedí kľudne. Vždy ju teší meškanie, pokiaľ príde, skončí sa už skúšanie. Sem tam sa nám s Dášou háda, hneď však udobruje sa s ňou rada. Dáša Ryšanková. Čom je Dáša odborník? V rýchlosti na ňu nemá nič. 4 chleby v škole zje, ani kilo nepriberie. Usilovne behá, cvičí, kalórie v sebe ničí. Ivana Šmidová. Blondínka až z Kremnice, hľadí spoza lavice. Keď však profesora z očí, hneď pod lavicu skočí. Zážitky zbraného nerada spomína, veď jedna spomienka ju už dlho omína. Dada Švaralová. Naša Dada to je známe, v triede býva prvá stále. Viete, kto je stále chorý? Dadku stále niečo bolí. Za druhou lavicou býva, pri písomkách sa jej ťažko skrýva. Jana Telčová. Každé ráno na školníka pokukuje, listy si stále od neho vypytuje. Vždy počúva Rock FM, na hodinách kreslí šaty len. Na internáte spolužiačky strihá, veď už nový účes je v hlave myhá. Iva Turčanová. Čiernovlasá Talianka, to je naša Ivanka. V minisukni rada chodí, stále chlapov za nos vodí. Tanec, hudba to je jej, konkurentky niet žiadnej. Gabika Rendeková. Gabika je v školskej rade, potrebná je vždy a všade. A zábavu to je jej, chýbať nesmie na žiadnej. Na Beginu sa chystá učiť, naše deti bude mučiť. Norika Chmelíková. Ona stále má sa k svetu,
ihlice jej samé pletú. Večer vonku dlho býva, na mesiaca rada díva. Keď má trochu horšie dni, so šantivou dynou sa ukludní. Viete, kto je naša druhá mama? Naša triedna Simonka zvaná. Naša triedna dobrá je, pochopiť nás stále vie. Program s nami nacvičuje, večer domov pochoduje. Triedna to je proste klasa, na našich heftoch zabáva sa. Naša triedna to má s nami ťažké, vyvádzame veci strašné. Zo školy jej utekáme, učiť sa, ak iné starosti máme. Ona veru rada je, keď o 4. CS len dobre počuje. My sme ale banda riadna, nepomôže chvála žiadna. My ju veru radi máme, nikomu ju za nič nedáme. Tak na zdravie so všetkými. Aj takové medzi nimi.
Ale nechajte mne volať. Nechajte mne volať. Dajte s mamou ešte
Autobus, ktorý má je zobral do nás. A